Ponťo, Ponťo! Zober mu fľašu. Fľašu tam má, Maťo. Zober mu ju, dobre? Pome, chalani, pome! Nedaj, nedaj. Teraz máš. Nevracaj tam naspäť. Ešte, Erik, ešte zabojuj. Dobre, ocal. Hoď, Maroš. Erik. Dajte si tú loptu na zem. Trošku počkej. Dobrá, Marek, dobrá. Ešte sám, Maroš, sám. Ešte poď. Maroš, čak sám. Maroš, sám do 16-ky. Maroš, už sa tam zaperíš. Čak to podiahni. Obidvaja si kde? No, peklo. Dobre, Erik, ešte. Erik, nevypustí, poďme. Juro. Prirašulovi. Maroš, poď si vysoko, Áďo, vysoko. Maroš!
Maťo, do prdele! Vyvez to už! Poď sa mu! Maťo, to musí byť tvoja lopta, vy zakrytí! Na to! Čau. Na ihrisku už. Čaute. Termos. Ahoj, ahoj. Ty nosíš optiku? No jo, na takové, hej. Ja. Mikinu má, je to boty má, Krištakov bundu má. Dal sa je to termo do teba. Na Jožko. A ešte je tretí. Áno. Zaznamenáva aj zvuk, alebo len obraz, takže nemôžem hrešiť. Poď Maťo, sám! Sám! Sadni, Janča. Otoč to! Otoč! Pozri, máme deku má. Ale my máme sedák, kamaráde. Dobre, Denis, dobre! Maroš, kde ste za stredoví hráči? Ani loptu nemáte! Nahýbaj sa. Ložo, čo je? Behaj za ním! Jožko, to je nikomu. Ešte, Maťo, ešte. Imro! Denis, lopta ide. Do kraja, hovoril som ti, že drž kraj. Nahraj mu ju. Korby, nebehaj mi tam v strede. Poď Marek, za Jožka. Jožko, nehaj. Korby. Kde si, Maroš? Ešte, Maroš. Ajde, zadám to. Teraz, Juro, to je ono. Poď, Ložo! Chalani, ale presne. Oho. Hej, počúvaj ma. Maroš, dajte. Marek, lopta ide do strany, nie cez stred. Dobre, Jurko. Dano, podaj mi zapušť. Julo, čo ty robíš? Denis, však presne to daj. Zabeh. Poď, poď! Opačná. Kraj hľadaj. Ložo! Korby na Ty zem. kde si, hej? Poď Maroš. Baja na ňo. Zadu som ti. Poď Maroš. Pomôž mu tam. Maroš! Maroš, tu. Kudne hačný. Bol som štvrtok u ortopéda. Dal mi tam obstrek do toho zápestia. Ma to poľňa bolelo jak svinia. Ja neviem, že neviem, či sú to kortikoidy, alebo čo to je. Ale povedal, že to prejde. Lieky dal silné. Ale je to o 90% lepšie, ale stále sa kúka. Korby, komu? Ktorý je tvoj syn, Majo? Komu si to nahral? Janko.
Majo, vyučite! Hovoril som mu, že dá. Martin, čak si pýtajte, Počal kto ma, je ale lopty! toto veci nechytá. Bez stred, ani jeden stred tam Horky není. do strany, do strany! Maroš! Keď sa ona zraní, tak bude meča. Maroš schovaný za hráčom. Daj mu teraz! To je veľa, Erik, tam presnejšiu nahrávku musí dať. Nebehaj! Dobre, kľúč. Takí žiaci, takí rýchli hráči sú. Čo to budem ja ubehať? Zložte mužstvo na Silvestra. Hovoril som Žiaci Karolovi. aj nejaký, to je jedno. Minulý rok tam bol 15-ročný najmladší a Pavli! také zmiešané mužstvo. Ja som si mohol aj slnečné okuláre. Ivan je ich tréner? Maja tam chodte! Ešte jeden tam chod! Takže čo furt vykrikuje? Trošku odrazené. Pišta, Ivan, nevidia ani jeden, zalúbení sú. Tam nebude hrať! Ale jak som bol len toho ortopéda, hovorím, že či treba, že mať chronické. Ty koko! Dole? A to natočil? Áno. Krás. Ide Maroš, tyčka. Striháš na YouTube. Celé dávam, niektorý vám zostrihajú. Poďme Maroš! Z našej výhody máme nevýhodu! No a poďme už konečne! Preber! Mile som pozeral a neišlo to. To je akorát toto Maroš, včera nechod písal. záhrod, Maroš, kde je tam hráč? Keď tam problém s tým, že to je list. Treba ho otvoriť. Taká chyba po vás zostane. Výborne Maroš, posúvaj! Posúvaj! To bude oné. To nemôže. Pekne. Cigánov nadále. Dopredu, Kočare hraj! Ťaží na srdci. Ale teraz, jak je tu, one, domy, keru chajdu, Ďalej Marek, ďalej, do strany! dali novú. Dobrá, poď Norby! Dobre, nehaj. Búrajú a do nového. Dobre Marek. Behajte bez hráčov! Čo si dal kovču? Majú čakovanú. Majú asi čakovanú, len táto bola hodná. Čo som mu spravil? Nerozmýšľaj o tom a chod na svoje! Ktorá Komenice. Prečo jedna? Keď sme sem došli, tak bola 0. Maroš, zatvor to! Dali behu, Zatvor to! Ja vlastne áno, ty si bol tam ešte. Vyhrám te. Naspäť, Jožko, naspäť, poď! Ja by som si za jeden, ale akurát som si dal za jeden. Poď Ložo! Jenom to! Už druhýkrát! Jožko, bez tej kľúčky! Však si posledný! Maroš, zase hráš útočníka, Maroš! Ne, gram. Orby, kde hráš? Výstup proti nemu! Na zemi! Nikto! Ty sa paseš v útoku! Na zem! Poď! Dobre, Erik, daj pozor! Outside, hej! Maroš! Jaď.
Neboj sa! Jednoduchšie, Maro. Maro, Dešek máme seba. Zvyšných hráčov! Erik, poď rozbehni sa, Erik. Zakri loptu, ledva sa pustil. Poď na ňo! Marek, môžeš aj Jožko, Marek. Maroš, ty čo máš? Vyriata, držíte jedného. Aďo, naspäť! Marek, proti nemu! Martin, ale také lopty to letí pre teba! Proti Maroš! Nikomu nepodelené. Maroško. Maja, držíte jedného a potom nikoho. Poď, Maroš. Poď, Maroš. Dobre, dobre, dobre. Poď, Maroš. Maroš, poď. Komu sa ešte nebudeš hádať. Ivro! Dobre. Ešte túli! Cez neho. No vidíš to. Teraz hodí. Teraz počárem teda. Teraz, Aďo. Poď. Poď! Erik, poďme! Dajte prvé hráča, nechod tam, Lojzo! Ešte raz, Marek, počárem toho, neboj sa. Ešte! Bez faulu, dobre. Dobrá, Denis, tvoja! Natlačte sa vyššie. Denis, to musí byť presnejšia lopta. Nikomu. Jasne. Teraz budú vedieť do nadáva na cigánu. Tak. Rozbehni sa, neboj sa. Nečakaj, dokedy ti Janko bude kričať. Jedného poď! Poď. Ľudia. To je veľa. Máme húsko, otáčaj to. Maroš, do hráča kľúčku robíš. Ostatní na neho pozeráte. Sa pozeráte! Erik! Poď, Norby, na svoje, poď. Aďo, Maroš, na svoje, poďme hráčov. Norby, poď skorej, poď, zaber. Otoč sa. Aďo s ním. Ivan, včera bol kanár. Áno. Ale ne je u mňa. Však viem. Lojzo, však keď ide on, na čo tam ty ideš? Nechaj to brankárovi! Neskočí. Skočí. To je ono, Aďo. Počkaj.
Láďo. Čoho ide upozorňovať, čo sa hlava? To bol súboj. Maroš, vrátim, 4 strážite jedného. Marek, pošli odtiaľ Norbyho preč. Ale zase to nespoliehanie sa o to, že nedojde. Počúvate, vy hráte dopredu. Vácam si to rozdelil, si to rozdelil. Aj z Dunajskou stredou ste hrali proti desíti. Nikto nejde! 6-0 ste. Prečo to nestredíte starosti? Tam. Všade sme hrali 1-1. Božko, cúni! Si mal dvakrát aj Pod Norby! Norby, poď! Neboj sa! 11 sa nedá. Poď! Prekáže v strede. Dobre, Maroš, trošku ďaleko ti odskočila. Erik, pýtaj. Denis! Neboha živého. Jedenáctka sa určite, to je staré pravidlo. Daj si s Jožkom, hore! Ty teraz! Marek, do strany, Marek! Aj brankárovi. Marek, nie do kľúčky! Norby! Zastí naspäť! Marek, musí ísť do strany tá lopta! Poďte volať, čo povedal v kabíne! A brankár mu predtým asi 4-krát dal na taký. Čiže on uvolal celú silu zo strany brána. Takýto brankár tam bol, tak to dal úplne dole. Tak to ostal. Maroš, hráča, Maroš! Za tebou! Denis, hore, Denis! Chlapci, však tu mám odval. Majú asinátor koľko merá? Poderí! Nejakých 172. 9 na ročný koniec roka. Maroš,
9 tak je? On je na 8-ročnom. Jej. Dá Martin. Maroš, kde si zás na hrote? Poď na ňo! Teraz utekaj! Erik, poď tu, Erik, poď! Teraz Erik! Erik, však nie, do hráča si naveď tú loptu. Je to normálne! Poď s ním! Pomáhaj ho. Denis, nie, do hráča si naveď loptu, veď do priestoru si ju daj. To už je nikto. Navedie si ju na hráča. Ešte. Daj mu. Poď sám. Denis. Erik, z 3 krokov musíš dať gól! Do prdele! Martina, to sú tvoje lopty! Ale čo tam má hráča? Ty si musíš zakričať! Nechaj vonku, nechaj vonku! Martin, to sú tvoje lopty pre teba! Odmu to už! Ale ty tam má hráča ďaleko, veď ty ideš proti lopte! Kde si to hážeš? Ešte Erik, zaber! Ale už vystrelil. Že až ho použiť za blízka! Aďo! Aďo! Veď to je to oné. Aďo! Aďo, čo sa môžeš odpískať takúto chujovinu? Aďo! To nemôže oné. Všetky výboky majú oni! Na ďalšie do zbierky. Ani postav si tam múr! Tako. Musíš týčka, otázku pozrieš. Však ale dával ten hráčov, nikto tam nešiel. Prečo idete tak ďaleko? Ani jeden výkon nemáte! Pozri si záznamy zo zápasov. Pozri si. Ale za tebo je 10 metrov hrát. Keby si náhra na 2 metre. Maroš, stiahni sa trochu, stiahni sa, poď! Aďo, kde ideš? Kde ideš? Skajte mu ustať! Máme šampu, neboj sa!
mali 11, tak mali 11 udaje. Mali 11. Denis, už sa zobuď! Ešte.